Nazdar. Tento týždeň začal môj tréning včera, utorok. To bola menšia novinka, cieľový bežecký tréning. Trocha som sa pritom nahral, takže zo strich môžete uvidieť trochu neskôr. Dneska mám v pláne ísť behať 3 km veľmi kľudným tempom. A že by to bolo úplne zľahučka a zajtra ma potom čakajú cviky na achilovku. To možno tiež niečo natočím a budete si to môcť pozrieť trošku neskôr. Potom mám voľno a môj posledný tohto týždňový beh bude sobotu 4 km a v nedeľu budem znova cvičiť cviky na achilovku. Takže tak, tento týždeň 3 km a 4 km, dvakrát cviky na achilovku a jedenkrát bežecký silový tréning. Nazdar. Takže mám to za sebou. Bežal som s rezervou pomaličky, tak snažil som sa, že by to bolo rovnomerné a že by som veľmi netlačila nohy. No ale tú holeň som si trošku cítil. No dúfam, že sa to trošku rozchladí. Spravil som jednu chybu v minulom tréningu v nedeľu. Som si myslel, že to trošku rozmasírujem, lebo som to zľahka cítil tu na holeni. Je to vidno. Som to trošku cítil, myslel som, že to je dačo so zlítkom. Tak som si to poriadne rozmasíroval a na dotyk to bolo bolestivé. Ale som tlačil. A potom celé to bolo také podráždené. Tak som zistil, že som asi spravil dobre. Začal som si potom na to dávať ľad, studenú sprchu, elektroliečbu, protizapalové mastičky. A dňom čo dňom to išlo, akože sa to skľudňovalo, odpuchovalo to a zlepšovalo sa to. Preto som tak sa snažil tak opatrnejšie, ale pribehol som to pri určitých takých pohyboch pociťoval. Dúfam, že sa to skľudní do konca týždňa. Tak odhadujem, že tu 2 týždne, že by sa to uklidnilo. Dúfam, že nebudem musieť prerušiť tréning. Ale každopádne, zajtra idem na snímacie cviky na chylovku. Dneska chylovka akože bez problémov. Len tá holenie. No a do soboty hľadám sa to všetko skľudní a 4 km v pohode. Takže tak, nazdar.